mene Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, drahé sestry, máme nedeľu po deviatniku. Táto nedeľa v agende je tradične napísaná slovami dar Božieho slova. Dnešná pobožnosť začne sa modlitbou, po nej budeme spievať piese. Drahý náš nebeský Otče, ďakujeme Ti, že aj takýmto spôsobom môžeme sa schádzať okolo Tvojho slova. Aj keď nemôžeme zažívať telesné spoločenstvo na službách Božích, predsa len aj prostredníctvom internetu môžeme tvoriť duchovné spoločenstvo a spoločne sa k Tebe v modlitbe utiekať, môžeme Ťa prosiť, aby si nás zbavil zlého, to, čo nás v týchto časoch postihuje, a môžeme sa najmä potešiť Tvojim slovom a utvrdiť vo viere. Vďaka Ti pre Tvojho Syna, nášho Pána, Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Thank you.
si býval našim príbytkom od pokolenia do pokolenia. Prv, než sa vrchy zrodili, než boli utvorené zem a svet, ty si Boh od vekov na veky. Amen. Bratia a sestry, vypočujme si slova písma svätého, ako sú zapísané v starej zmluve v knihe proroka Izajáša v 55. kapitole vo veršoch 6 až 11 takto. Hľadajte Hospodina, dokiaľ sa dáva nájsť, vzývajte ho, dokiaľ je blízko. Nech bezbožný opustí svoju cestu a muž neprávosti svoje myšlienky a nech sa obráti k Hospodinu, aby sa zmiloval nad ním, k nášmu Bohu, lebo on hojne odpúšťa. Lebo moje myšlienky nie sú vaše myšlienky a vaše cesty nie sú moje cesty, znie výrok Hospodinov. Ale ako nebesá prevyšujú zem, tak moje cesty prevyšujú vaše cesty a moje myšlienky vaše myšlienky. Lebo ako dážď a sneh padá z neba a nevracia sa tam, lež napája zem, robí ju plodnou, úrodnou a dáva seme rozsievačovi a jediacemu chlieb. Tak bude moje slovo, ktoré vychádza z mojich úst. Nenavráti sa ku mne prázdne, ale vykoná, čo sa mne páči, úspešne spraví, na čo ho posielam. Amen. Toľko sú slova z písma svätého. Bratia, sestry, priatelia v Kristu, Boh je všemohúci. Takto vyznávame v prvom článku viery všeobecnej kresťanskej. No predsa ho často pokladáme za príliš malého a slabého. Neraz by skôr naše vyznanie podľa úprimnosti malo znieť: Boh je slabý, nedôverujeme mu. Nedokážeme dúfať v jeho moc a silu. Občas prestávame veriť v mocného Boha. Možno je to aj preto, že vo svojich predstavách si ho často formujeme na svoj obraz. Radi si ho prispôsobujeme našim ľudským predstavám a možnostiam. Ako si nemáme odvahu naplno veriť v Božiu všemohúcosť. Veríme, že existuje, ale málo kedy veríme, že môže aj v našich životoch konať veľké veci. Ako by sme si mysleli, že v dávnych biblických časoch bol ešte všemohúcim, ale dnes už nie. Veľmi sa v tom podobáme judským exulantom, ktorí boli násilne odvlečení zo svojich domov do babylonského zajatia a ktorí si nevedeli predstaviť, že by sa za daných pomerov mohli vrátiť späť do vlasti. Preto nemali ani odvahu veriť prorockému slovu, ktoré im sľubovalo návrat. Zabudli počítať s Božou všemohúcosťou. Prorocké slova nášho textu nás chcú utvrdiť vo viere, že Pán Boh je všemohúci a poukazujú na to, že On je iný, než si my občas myslíme. Pán Boh je inakší ako my ľudia. Nemyslí, nehovorí a nekoná tak ako my. Preto je pre nás často nepochopiteľný a tajomný. Náš odsek písma nám však umožňuje nahliadnúť do toho, v čom je inakšie Božie srdce, v čom sú inakšie Božie myšlienky a v čom je inakšie Božie slovo. Bratia a sestry, Božie srdce sa líši od srdca ľudského tým, že je vždy plné lásky. Je plné milosrdenstva, dobroty a odpúšťania. On hojne odpúšťa, píše sa v 7. verši nášho textu. Hoci nevieme pochopiť veľkosť odpúšťajúcej Božej lásky, predsa ju môžeme prijať. Výzva hľadajte Hospodina je pre nás uistením, že ten, kto hľadá, aj nájde. Aj my môžeme nájsť živého Boha. Akokoľvek je naša situácia zlá a neradostná, môžeme ho nachádzať a poznávať jeho lásku. Napriek našim previneniam sa pred nami neskrýva, hoci má na to právo. Nie, on sa láskavo dáva nájsť každému, kto ho z úprimného srdca hľadá. My, novozmluvný ľud, vieme, že nielen my hľadáme Boha, ale aj on hľadá nás. A na to poslal svojho jednorodeného syna, aby nás hľadal a spasil. Aby našiel každú stratenú ovcu.
Tak nám to zvestujú evanjelia. Boh nás hľadá a my môžeme napriek našim previneniam hľadať Jeho. S hľadaním Božej milosti však nemôžno meškať a otáľať, lebo príde čas, keď už bude neskôr. Aký je to protiklad? Ľudské srdce je často naplnené zlobou, nedokáže odpúšťať, nedokáže sa zmilovať. Božie srdce je iné a chvála Bohu, že je iné, láskavé, odpúšťajúce každému kajúcníkovi, odpúšťajúce previnenia a prijímajúce nás vo svojom milosrdenstve. Bratia a sestry, nie len Božie srdce je iné než srdce ľudské, iné sú aj Božie myšlienky, úmysly, plány, zámery, možnosti, spôsoby a cesty. Božie myšlienky a cesty prevyšujú naše cesty, ako nebesá prevyšujú zem. Naše myšlienky sú poznačené hriechom, ovplyvnené sebectvom a obmedzené ľudskou nedokonalosťou. Božie myšlienky takto oklieštené nie sú. A to nás núti k pokore pred ním o chvíli, keď sa neuskutočňujú naše úmysly a plány, ale uplatňuje sa jeho vôľa. V takom momente musíme len s úctou zastať a vyznať: Bože, Tvoje cesty prevyšujú naše cesty a Tvoje myšlienky naše myšlienky. Ak by bolo v nás viac takejto pokory pred Božími cestami a myšlienkami, ak by sme častejšie dokázali si priznať, že Boh je v tomto iný ako my, predišli by sme viacerým sklamaniam a pochybnostiam našej viery. Veď často chceme Pánu Bohu vnútiť naše cesty a naše myšlienky, keď ich však nepríjme, myslíme si, že ho nie. Že nepočuje naše modlitby, to však nie je pravda. On myslí v úplne iných dimenziách než človek. Vidí svet a dejiny v celku. Kým my ich vidíme, len z toho nášho malého, zmyslami obmedzeného kúsočka. Pán Boh si však svoje cesty a myšlienky nenecháva pre seba, ale vyjavuje nám cieľ svojich ciest. A tým cieľom je spása človeka. K tomuto cieľu nás Nebeský Otec privádza rôznymi cestami. Rôznymi spôsobmi si nachádza cestu k človeku, aby ho zachránil. Často nepochopiteľnými okľukami a obchádzkami, ale o to usilovnejšie. Nechajme sa preto Pánom Bohom viesť, lebo len s ním dôjdeme do nádherného cieľa našej cesty. Bratia a sestry, do tohto cieľa nás volá Hospodin svojim slovom, ktoré sa líši od slova ľudského. Slovo Božie nie je prázdne slovo, ale je to spoľahlivé slovo. Je to aj slovo mocné, ktoré vykoná svoje poslanie. Božie mocné, spoľahlivé, spásonosné a živé slovo sa stalo telom Ježišovi Kristovi. Preto učil Pán Ježiš ako ten, kto má moc. Preto mohol povedať: nebo a zem sa pominú, ale moje slova sa nikdy nepominú. Ako aj reči, ktoré som vám hovoril, sú duch a život. Keď Pán na kríži povedal dokonané, potvrdil, že slovo Božie dokonca vykoná svoju úlohu, našu spásu. Boh si na rozdiel od nás ľudí za svojim slovom aj stojí. Nekolíše ani napravo, ani naľavo. Jeho slovo je verné a my v ňom môžeme nachádzať pravdu a istotu uprostred lží a nestálosti dnešnej doby. Uprostred sveta, v ktorom slovo neraz stráca svoju hodnotu a málo kto si za slovom pevne stojí. Mení ho a neraz klame. Spoliehajme sa preto na Božie slovo a berme ho vážne, lebo to je slovo, ktoré má moc spasiť naše duše. Bratia a sestry, Pán Boh je iný ako my. Ako dobre, že je iný, inakší. Jeho srdce je inakšie a preto sa vždy môžeme spoliehať na jeho lásku a milosť, ak ho s kajúcim srdcom hľadáme. Jeho myšlienky a cesty sú iné, ich cieľom je naša spása a preto sa s dôverou môžeme nechať ním viesť. A jeho slovo je iné, spoľahlivé, živé a mocné.
Preto sa môžeme oň smelo oprieť. Amen. Pomodlíme sa. Mocný Bože, ďakujeme Ti, že si iný. Inakší, než naše srdcia naplnené nieraz hriechom. Iný, než naše myšlienky, ktoré sú často plné závisti a hnevu. Iný, než naše slova, ktoré často nie sú verné a za ktorými si stojíme. Chvála Ti za to, že Tvoje milostivé srdce prijíma nás hriešnikov. Ty nám vyjavuješ svoje cesty a Tvoje slovo nás po nich vedie k nebeskému cieľu. Daj, nech sa od Teba učíme. Premieňa naše srdcia, zmeň naše cesty a posväť naše slova pre Ježiša Krista, nášho Pána Spasiteľa. Amen. Vypočuj nás, keď ešte k Tebe voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. A tak ešte príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nech háje ostriha srdcia i mysle vaše v Kristovi Ježišovi, Pánovi našom požehnanom na veky vekov. Amen.
Tak, bratia a sestry, choďme ďalej životom v pokoji a s pokorným a radostným srdcom služme nášmu Pánu Bohu. Amen.